Obyvatelia obce Vištuk boli dlhodobo nespokojní s prácou svojho starostu. Množili sa dôvody na jeho odvolanie. Vištučania sa preto rozhodli zorganizovať petíciu, na základe ktorej by bolo vyhlásené referendum o odvolaní starostu. Referenda sa ale musela zúčastniť potrebná väčšina voličov. Iba tak bolo možné starostu, ktorý zlyhal, odvolať. Celý tento problém v našej obci nastal po roku 2002, kedy sa na post starostu hlásil človek, ktorého sme nepoznali a viac menej ľudia uverili jeho sľubom to, ako sa všetko u nás zmení k lepšiemu. Lenže postupom času zisťoval som, a nielen ja, teda aj ostatní ľudia, ktorí trošku videli do tej problematiky v obci, že to nie je všetko v poriadku, že skrátka obec sa nevyvíja, nie je to tak, ako by to malo byť. Prečítajú text. Nie, pán, vy tu nebudete robiť metodické zmeny, my máme ale vy máte právo si najprv pýtať hlas a právo. Vôbec sme nevedeli, čo sa deje v obci. Aké uznesenia sú, aké zápisnice. Na schôdze dokonca som počul tak, že len niektorí poslanci boli pozývaní. No a ono to postupne prerastalo až tak, že na začiatku roku 2009 sa roznieslo po obci, že sú predané pozemky za školou. My sme sa v istej chvíli dozvedeli o tom cez kataster portál, že je jeden pozemok v obci, ktorý obec predala. A pýtali sme sa obecného zastupiteľstva, zastupiteľov poslancov, že či o tom niečo vedia. Vykrúcali sa, v podstate tajili informácie, nechceli podať objektívnu informáciu, tak sme išli za starostom. Ja som povedal, že to je obecná pôda. My sa teraz bavíme, poslanci rozhodujú o obecnej pôde. Poslanci nerozhodujú o pôde pána Polakoviča alebo pána Karafa. A legálnou cestou sme žiadali aj písomne, odvolávajúc sa na zákon o slobodnom prístupe k informáciám, aby nám teda podal objektívnu informáciu, ako to s tými pozemkami je. Môžeme ti poprosiť vás? Pán Košek, nerozprávajte. Aj keď nemá slovo. Vy si myslíte, že tam sa ľudia hrnuli? Ten náš bývalý starosta, o ktorého v podstate tu išlo a ktorého dedina v referende odvolala, sa správal tak veľmi zvláštne, bol to taký arogantný človek. Nefoďte mi to pred nosom, prosím vás, tak debil. Ste verejná osoba? Ale čo verejná, dostaneš na hubu, budem hneď verejná. Jeho v podstate blízki spolupracovníci z toho zastupiteľstva, alebo teda tá jeho politická klika to tak aj pomenovala po voľbách, že ľudia ho odvolili, pretože bol arogantný. No skoro 2 mesiace to je na obecnom úrade. Tieto otázky nekladte. Teraz to rokujem. Čo by tu zavári? Teraz čo by ste robili? Povedzte, áno alebo nie? A starosta, ale kvôli vám sa s tým 2 mesiace stojí. Ale čo stojí? Oslovili ma s prosbou, aby sme im právne pomohli, poradili, akým spôsobom môžu využiť svoje práva, ktoré by smerovali k odvolaniu starostu obce. Boli dlhodobejšie nespokojní s jeho prácou a chceli s tým niečo urobiť. Takže to bol vlastne prvý kontakt, keď sme sa rozprávali o tom, aké majú vlastne obyvatelia obce možnosti, ktoré by smerovali k výmene starostu. To, že sa niečo ide diať vo Vištuku, som sa v podstate dozvedel cez internet a čakal som, čo z toho vzíde. Blížili sa voľby, za rok a pol mali byť voľby, tak som očakával, že zase sa niečo vymyslí takého, aby tam ten pán alebo jeho priaznivci mohli pokračovať ďalej a aby vlastne všetky tieto veci, čo tam povystrajali v tom Vištuku, aby to nejakým spôsobom buď ďalej zlegalizovali, alebo aby sa na to nepoukazovalo. Teda aby sa pokračovalo ďalej v tejto ich politike. Lenže postupom času som zistil, že to ide do tuhého. Bola tam výzva, aby sa ľudia
prihlásili, ktorí majú záujem, že by sa stretli, a ja som sa do tejto výzvy neprihlásil. V podstate ja som v tejto veci už konal dávnejšie, tak som čakal, keď to bude naozaj pravda, že vznikne tu skupina ľudí, ktorá by chcela túto zmenu uskutočniť, tak ľahko sa pridám. A stretávali sme sa viac menej tak ilegálne. Celé to vyzeralo ako také undergroundové ilegálne hnutie na začiatku z veľmi pochopiteľných dôvodov a motívov, pretože v podstate všetci sme mali takú nejakú obavu, ako to dopadne a či to naše presvedčenie o tom urobiť v obci referendum o odvolaní starostu bude mať podporu u obyvateľov. Že to je oprávnený krok, o tom sme boli presvedčení. To chce jednu otázku. Asi, pán starosta, teraz nám povedzte, že kvôli čomu je to toľkoto ľudí, koľko tu je. Kvôli čomu asi? Toto to nebolo ešte. Toto to nebolo. A koľko mladých ľudí? A je to kvôli čomu? Ako kvôli čomu? No kvôli čomu to je? Lebo nemajú nemajú k vám dôveru. Lebo ste ich sklamali. A sklamali ste starých ľudí, sklamali ste Vyštučanov, ktorí tu žijú od malička. Keby som to mala stručne zhrnúť, že čo sa dá teda vlastne urobiť so starostom, s ktorým občania nie sú spokojní, ktorý napríklad porušuje zákon, stretávame sa s takýmito prípadmi, tak veľmi zjednodušene povedané je spísať petíciu, ktorú podpíše 30 % oprávnených voličov, odovzdať ju obecnému zastupiteľstvu. Následne obecné zastupiteľstvo po preverení tejto petície musí vyhlásiť miestne referendum, je to jeho povinnosť zo zákona. A potom treba vlastne komunikovať s občanmi, aby sa toho referenda zúčastnila nadpolovičná väčšina, alebo respektíve polovica oprávnených voličov. A nadpolovičná väčšina zúčastnených v referende musí hlasovať za odvolanie starostu, pokiaľ teda má byť dosiahnutý tento cieľ. Počet oprávnych voličov zapísaných v zozname bolo 1090. Počet vydaných hlasovacích lístkov bolo 607. Počet oprávnych hlasovacích lístkov bolo 607. Počet neplatných hlasovacích lístkov bolo 31. Počet platných hlasovacích lístkov bolo 576. Za odvolanie starostu bolo 564 hlasov, nie, bolo 12. Či bol starosta odvolanie, alebo ne. Nepočul som to. Nepočul som to. Starosta je odvolaný 560. No tak, to sme... Prišiel som v podstate na to, že tá naša demokracia, ktorú my tu žijeme a na ktorú strašne veľa ľudí akoby nejak nadáva alebo sa tak cítia byť nejaký sklamaný, oklamaný po roku 89, že ten život akoby nejde podľa ich predstav, tak stále viac nadobúdam to presvedčenie, že to, čo v roku 89 sa tejto krajine podarilo, tak to nie je stav, ktorý tu je akoby zafixovaný a je automaticky daný, že o to, aby v tých našich dedinách, v tých našich mestách, v tých komunitách, kde žijeme, aby sa nestávali nejaké skutočnosti, ktoré idú proti kvalite nášho života, typu, ja neviem, Pezinská skládka alebo, ja neviem, referendum vo Vyštuku, tak o to sa musíme vždy zaujímať všetci. V podstate je to naša povinnosť. Hej? Naša povinnosť voči tým, ktorí možno v 50. rokoch niekde trpeli v uránových baniach, lebo to boli prví ľudia, ktorí už akoby začali ten revolučný proces. Len sa 40 rokov o tom nehovorilo a každý, kto o tom prehovoril, tak skončil niekde v base. A preto, aby sa tento stav, táto spoločnosť nedostala znovu do nejakej takejto krízy, do stavu nejakého diktátorského režimu, tak sme všetci povinní sa o stav tých verejných vecí zaujímať.
napríklad je zdá cenné, že prelomili takú tú nespokojnosť a pasivitu ku konkrétnemu kroku, že tí ľudia prišli a urobili tú zmenu. Nemohli tým v podstate nič strátiť a mohli tým veľa získať, ako sa to asi dokázalo aj tu vo Vyštuku. Takže toto sa mi zdá byť asi najsilnejšie posolstvo tohto príbehu. Prejsť od nespokojnosti ku konkrétnym aktívnym krokom, ktoré im zákon ponúka, uvedomiť si to, že mám právo, som pôvodcom moci, či už na tej štátnej úrovni alebo na miestnej úrovni. A v prípade, ak som nespokojný s osobami, ktorých som zvolil, tak existujú mechanizmy na to, aby mohlo dojsť k náprave. Starosta bol odvolaný. Po niektorí si mysleli, že to vlastne týmto končí a zrazu všetko v obci bude normálne, tak ako by si to všetci predstavovali. Ale tam nastúpila potom taká tá druhá fáza. Revolúcia prešla a teraz prišiel bežný život a dať všetko to, čo bolo v neporiadku, alebo to, čo sa ľuďom nepáčilo, dať na tú pravú mieru. Pán Štefán Kortoš, 55-ročný skladník, bytom Vyštuk číslo 101, kandiduje za Slovenskú národnú stranu. Pán Milan Makíš, 33-ročný vedúci skladu, bytom Vyštuk číslo 410, kandiduje za Slovenskú národnú stranu. Pani Jana Olšová, ďalej je to pán Robert Oravec, pekné nedelné odpoludne prajem. Čakám, dúfam, je to dobre počuť. Volám sa Lubomír Jelinek, bývam na námestí tu na Vyštuku, vedľa reštaurácie pána Mizeru. Mám 5 detí. Robím výpravcu na železnici v Bratislave. Čakám v podstate na vaše otázky. Nechcem do toho zbytočne naťahovať, že by som vám rozprával o tom volebnom programe. Myslím, že vy viete najlepšie, čo vás trápi. Obyvatelia obce môžu odvolať svojho starostu v miestnom referende. Obyvatelia obce musia najskôr spísať petíciu, ktorú podpíše aspoň 30 % oprávnených voličov. Na základe takejto petície obecné zastupiteľstvo vyhlási referendum. Aby bolo referendum platné, musí sa ho zúčastniť aspoň polovica oprávnených voličov. Na odvolanie starostu je potrebná nadpolovičná väčšina platných hlasov v referende.